Pohľad na polianu. Silný pohľad na polianu. Naše pamätajte. Ja nechcem ísť domy. Ani o to už je nasraný, už kúká už daňo. Už je nasraný. No. Není. Tak už pôjde, otravuje ho. Ne. Aby ho tak trošku priončil. Když ho otravuje, tak po ňom zahučí. Jak ho priušval. Tak to, že pri ušoch, vieš? Budeš točiť? Toto je bohové. Taky. Ale no tak ne z 10 strán. No. Tam je bosia. Von tam doletel, Vegas, krídlom. Ja nechcem ísť na kamere. Kamerujem psov, a ne vás. A koho to prestalo baviť? Moje pekné zošky.